Dobrý večer, priatelia, pozdravujem z Jordánska. Dnes sme prileteli s kolegyňou okolo obeda a celý deň sme strávili dnes v Amáne. Počasie bolo cez deň veľmi príjemné, bolo to tak na tričko mikinu, aj napriek tomu, že je 1. decembra. Teraz k večeru už je chladnejšie a už potrebujeme aj bundy. Ale život prebieha úplne v poriadku. Pýtate sa na to veľmi často, aká je situácia v Jordánsku v súvislosti s Izraelom. Napriek tomu, že sme v susednom štáte, tak ten život v Jordánsku prebieha úplne normálne a v poriadku a myslím, že nie je sa čoho obávať. Realizovali sa nám vlastne všetky zájazdy do Jordánska, ktoré sme mali naplánované. Posledná skupinka sa nám vrátila pred nejakým týždňom v novembri. Takže neboli potrebné žiadne zmeny ani v programe, ani sme neboli nútení zrušiť zájazd, takže všetko prebieha tak, ako má. Ak uvažujete nad Jordánskom do budúcej sezóny, ak uvažujete nad nejakým termínom, netreba sa absolútne obávať a kľudne si môžete termín vybrať a prísť si užiť Jordánsko. Nemá to na situáciu tu našťastie žiadny vplyv. Takže vidíte aj za mnou, ja sa momentálne nachádzam aj s kolegynkou, ktorá je kúsok za mnou na Rainbow Street. Boli sme už aj v dolnej časti mesta, kde je teda trh a súk a teraz sme sa prišli prejsť na Rainbow Street. Je tu veľmi živé, aj napriek tomu, že sme v podstate mimo sezóny, pretože v Jordánsku končí sezóna tak do konca novembra a v decembri už začína byť trošku menej turistov. V Amáne to v podstate necítime, pretože Amáne žije 5,5 milióna obyvateľov z 11,5, ktorí žijú v Jordánsku. Polovica 5,5 žije práve v Amáne, takže tu je ruch stále. Bez ohľadu na to, či je sezóna aktuálne, alebo nie je sezóna. Budeme to skôr cítiť v Petre, tam bude menej klientov a ľudí, alebo vo Wadi Ram, ale tuto je život a ruch. Stále naše typické, obľúbené arabské mesto. Takže pozdravujeme a prihlásime sa zase z nejakej inej časti Jordánska. Tak želáme pekný večer.